Vážení vinári, všetci vieme, že počas kvasenia sa mušt zohrieva, čo môže mať za následok únik stratuáru. Keď chceme vyrobiť kvalitné víno plné aróm, je potrebné teplotu muštu počas kvasenia udržiavať na určitej hodnote a preto ho treba chladiť. Okrem toho, chladenie muštu je dôležité aj pri odkalovaní. Jednak sa nenaštartuje kvasenie počas odkalovania a tiež studený mušt sa rýchlejšie odkaluje. V profesionálnych vinárstvách to robia pomocou na tento účel vyvinutých drahých chladiacich zariadení, ktoré sú finančne náročné. Malí hobby vinári chladenie muštu riešia pomocou PET fľašiach zamrazenej vody, ale je to východisko z núdze a je málo účinné. Dlho sme rozmýšľali, ako by sa to dalo jednoducho a elegantne vyriešiť tak, aby to fungovalo spoľahlivo a bolo aj cenovo dostupné. Takýmto riešením sú chladiace sústavy, ktorých základom sú repasované chladiče BKG 25, 28 a BKG 50, 40. A to s jedným čerpadlom. Teplotu cirkulovanej vody vieme nastaviť v intervale 0 až 15 stupňov pomocou termostatu, ktorý je umiestnený na zadnej strane agregátu. Teplota kvasenia bude približne rovnaká v každej nádrži, o 1 až 2 stupne vyššia, ako bola nastavená na termostate. Keď množstvo muštu v nádržiach je rôzne, pre tie nádrže, kde je menej muštu, treba zaradiť škrtiaci ventil. Tiež je dobré umiestniť do každej nádrže teplomer, aby sme mohli sledovať teplotu muštu počas kvasenia. Obidve chladiče sú podobné, líšia sa len v chladiacom výkone a vo veľkosti vodnej nádrže. Kým 25-28 má chladiaci výkon 550 W, veľkosť nádrže 21 litrov, väčší stroj má chladiaci výkon 1200 W a veľkosť nádrže 31 litrov. Rozmerovo tieto stroje nie sú veľké. Základný rozmer je 50 x 50 cm, výška 70 až 75 cm, váha je 22 a 26 kg. Na protiľahlých bočných stenách sú kovové úchytky, pomocou ktorých môžeme tie stroje veľmi jednoducho premiestniť. Menší stroj umožňuje chladenie muštu v množstve spolu 800 litrov, väčší maximálne v množstve 2000 litrov. Chladiaca sústava pozostáva z nasledovných častí. Chladiaci agregát BKG, chladiace špirály, rýchlospojky a hadice. V prípade dvojplášťových nerezových nádrží sa vieme rovno pripojiť na tie nádrže a chladiace špirály nepoužijeme. Kompletizácia stroja je veľmi jednoduchá. Tu môžeme vidieť chladiaci agregát BKG 5040 na dve nádrže, ktoré sú zapojené paralelne. Všade sú použité rýchlospojky, aby sme zabránili netesnostiam. Hadice do rýchlospojiek zasunieme vždy na doraz. Nádrž agregátu naplníme vodou, chladiaci agregát zapojíme do elektriny,
Skontrolujeme ešte raz celú sústavu, prípadné netestosti odstránime. Chladiace špirály umiestníme do jednotlivých nádrží s muštom a nakoniec do nádrže dáme plávajúce veko s dušou a s kvasným ventilom tak, aby medzi hladinou muštu a vekom zostala 10 cm medzera. To je vlastne všetko. Môžeme agregát pripojiť do elektriny a začať chladiť. Ku každému stroju dávame podrobný popis, návod na použitie a záručný list. Kompletizáciu a fungovanie chladiacej sústavy vám radi ukážeme na našej prevádzke v Kolíňanoch 8 km od Nitry smerom na Zlaté Moravce. Chladič prípadne vieme poslať aj kuriérom alebo dopravnou spoločnosťou. Podrobnejšie informácie vám poskytneme na telefónnom čísle 0905 260 412 alebo na www.vinarnatura.sk, písomne na e-mail naturanerez@gmail.com. Ďakujem vám za pozornosť.